Vážení diváci, dnešná relácia, vyblednuté časom, bude jednou z mnohých z roku 2009. Patriť bude dychovej hudbe Hodrušanka, ktorá si vtedy pripomínala 55 rokov svojej existencie. Hodrušanka bola založená v júni 1954 pri odborovej organizácii rudných baní vo vtedajšej samostatnej obci Banská Hodruša. Najväčší podiel na jej vzniku mali takí hudobníci ako Anton Greguš či Jan Ajben, jej prvý kapelník. Takmer 20 rokov na prelome tisícročí sídlila Hodrušanka v Žarnovici. Pregléka jej ponúkla priestory na čističke odpadových vôd na konci Hronskej ulice. Mesto poskytlo finančnú a materiálnu pomoc. Pod vedením Jana Ivanoviča začala dychovka organizovať od roku 1997 novoročné koncerty a stála za vznikom žarnovických festivalov dychových hudieb. V novom miléniu sa manažérom Hodrušanky stal Karol Kopča a kapelníkom vlastný odchovanec, ambiciózny Martin Prôčka. Poďme ale už na čističku, kde sa 7. júla 2009 schádzajú členovia dychovky. Počas najbližšieho víkendu ich čaká vystúpenie na Orave, na Trstenskej Krídlovke. Krofy dával. Ale tak nič, tak to sú aj starší ľudia. Ale napriek tomu vieš, aký nadšením hrali, nedalo sa to počúvať, ale také nadšenie. Pokiaľ sa v polifunkčnom objekte na čističke odpadových vôd v Žarnovici časť hudobníkov a speváčky budú pripravovať na ďalšie vystúpenia, približme si aspoň stručne rok 2009 v podaní jubilujúcej Hodrušanky. Novoročným koncertom 25. januára tradične otvárala kultúrne dianie v Žarnovici aj v roku 2009. Jej jednotlivé hudobné čísla humorne spestroval strýco Náco z Kyripolca. Dychovka mala v tom čase na konte jeden z veľkých úspechov. Víťazstvo v medzinárodnej súťaži dychovky v Preši v Pezinku v roku 2008. Z ďalšieho účinkovania vyniká ďalšie víťazstvo, zlaté pásmo cum laude, teda zlaté pásmo s vyznamenaním, tentokrát na celoštátnej súťažnej prehliadke malých dychových hudieb v Lednických Rovniach. Tieto dva úspechy pasovali Hodrušanku za majstra Slovenska malých dychových hudieb v rokoch 2008 a 2009. K novoročnému koncertu pridala dychovka v Žarnovici v mesiaci úcty k starším 11. októbra aj jesenný koncert. Okrem dychovky sa na ňom predstavili žarnovická spevácka skupina Prameň a folklórna skupina Dolinka z Voznice. 21. novembra v predvečer Sviatku svätej Cecílie, patronky muzikantov, sa uskutočnilo ešte stretnutie vtedajších i bývalých členov dychovky v kultúrnom dome Rudne nad Hronom. Spomínalo sa v ňom na 55 rokov strávených s hudobnými nástrojmi a mikrofónmi na podujatiach po celom Slovensku. Poďme, ja som tu. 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 Poďme,
Ešte neviem.